Čaute ľudia, moje meno je Gabo a ja zdravím pri novom videjku. Takže hneď na začiatku videa by som vás chcel pozvať na akciu, ktorá sa uskutoční tento piatok 4.8. v Košiciach. Neviem teraz, aký to bude čas, sa mi zdá, že to bude o 12:30. Hej, čo sa mi nestalo, no to tak je. Hlavná vec je, že sa stretneme pred Auparkom a budeme tam na vás čakať, že buďte dochvíľni a príďte na čas. Ja som si pre vás pripravil nové videjko, takže poďme na to. Two hours later. Slávik. V zajatí vo veľkej kryštáľovej klietke žil Slávik. Patril bohatému verskému kupcovi, ktorý najradšej počúval jeho jemný a farbistý spev. Ak sa mu občas zazdalo, že začal nejaký smutný tón, okamžite túto myšlienku odháňal. Slávik. V zajatí vo veľkej kryštáľovej klietke žil Slávik. Patril bohatému verskému kupcovi, ktorý najradšej počúval jeho jemný a farbistý spev. Ak sa mu občas zazdalo, že začal nejaký smutný tón, okamžite túto myšlienku odháňal. Môj Slávik má všetko, čo sa vtáčik môže zažať. Presvedčila sa od seba. Som si, že je to najšťastnejší takmer v celej Perzii. Raz sa kupec chystal na ďalekú cestu a kúpiť ho zábier v hône. Mal prechádzať okolo miesta, kde predtým žil jeho Slávik. Bol to les plný kvetov. Možno by Slávik rád niečo odkázal svojim súrodencom a priateľom. Povedz im len, že sa mám dobre, povedal Slávik. A opýtaj sa ich, či pre mňa nemajú nejaký odkaz. Kupec splnil Slávikovo želanie a hneď po návrate z cesty šiel za ním.
Takže ľudia, verím, že sa vám toto videjko páčilo a chcete druhú časť, tak nech je sem 70 lajkov, budem zobrať lajky, ak dáte na začiatku videa. Daj tam 500 lajkov, bo uvidíš, že bude natočím ďalší diel. Uvidíš to. 50 000 lajkov a natočím, že či bola pravda, že som na súde, že idem do väzenia. Ale nie, ak to bude minimálne 50 lajkov, určite natočím ďalší diel a zrobím z toho sériu, ak to bude hlavne sledované a či vás to bude baviť. Ja verím, že ste si toto videjko užili, že za nám necháte like, nejaký komentík s novými nápadmi, čo by mohlo byť v ďalšom dieli a že to zdieľate ďalej. Zbýva 4 dní do Košíc. Sali budeš tam chýbať. Ale, no, nebudeme tam celá partiónka. Ale verím, že si to užijeme aj tak. Stane my ti zavoláme, daj tam tvoje číslo, napíš nám ho a my ti zavoláme počas meetingu. Takže vidíme sa pri novom videjku a na fast meetingu v Košiciach nezabudnite. Čaute.